Ahojte, vítajte pri najnovšom videu a dnes si spoločne budeme rozbaľovať adventný kalendárik. Veľa z vás ma pýtalo na Instagrame, či budem rozbaľovať nejaký adventný kalendárik takto na YouTube a stále som odpovedala, že nie, všetky si nechám na Instagram. Ale tohto roku sa mi ich tu nakopilo dosť veľa. Trošku som to prehnala aj s nákupmi, ale dostala som nejaké aj ako pozornosť. Tak som si povedala, že nakoniec urobím aj unboxing tu na YouTube pre ľudí, ktorí zbožňujú unboxingové videá. A rozbalíme si posledný adventný kalendárik, ktorý mi prišiel a je to adventný kalendárik značky Revolution. Tento mi dorazil včera a ja som sa tak spontánne rozhodla, že a viete čo, urobíme si unboxing tohto kalendáriku, takže poďme na to. Tento adventný kalendárik viete kúpiť na stránke XO Beauty. Stojí okolo 50 eur, ale nemá 24 okienok, ale 25 okienok. Čiže keď to už takto priemerne prepočítam, tak to vychádza 2 eurá na jeden produkt, čo je akože good deal. Takže nebudem už dlhšie kecať a poďme na to, lebo vás určite zaujíma, že čo je vo vnútri. Všetky produkty vám aj nasvočím, aby ste videli, ako vyzerajú a pokiaľ ho ešte nemáte a váhate, tak aspoň budete vedieť, či sa oplatí alebo nie. Takže ja som si kalendárik postavila tu, takto na posteľ, aby ste ho videli aj vy a aj ja a dobre sa mi potom zmanipulovalo a môžeme začať. A začneme okienkom číslo 1, ktoré sa nachádza tu. A uvidíme, čo sa nachádza. Mám rada takýto typ kalendárikov, kde máte takéto akoby krabičky, pretože tento viete potom aj na budúci rok zrecyklovať, viete ho naplniť vlastnými darčekmi a niekomu podarovať, čiže je to super vec. A v prvom okienku sa nachádza, čo je to lesk, lip gloss. Je to lip gloss Adore. Vyzerá takto, ja potom všetky rúžiky na konci nasvočujem, aj paletky, aby ste videli, ako vyzerajú. Čiže v prvom okienku sa nachádza lesk na pery. Taký pekný nude, myslím si, že neutrálny a sadne každému. Druhé okienko sa nachádza tu, čo je trošičku nepraktické, pretože potom tá štvorka spadne. Ale dobre, nezrútilo sa nám to. A toto je už menšie okienko, takže som zvedala, čo tam bude. A toto to je čo? Vyzerá to ako linka. Nie, je to brow gel. Čiže čistý, priehľadný gel na zafixovanie obočia. Tiež praktická vec. Nie je to farbené, čiže vhodné naozaj pre každého. Neutrálne, či ste blondinka alebo brunetka. Poďme na číslo 3, ktoré sa nachádza tu. Je to už iné okienko s takýmito hviezdičkami. A opäť je to taká väčšia krabička, čiže predpokladám, že to bude opäť znovu nejaký rúž alebo lesk. Áno, wow, a tento je krásny. Je to liquid eyeshadow dokonca. To nie je rúž, ale je to eyeshadow. Wow. No toto je krásne. To vám tiež potom svočnem. Ku koncu videa budeme všetky svoče. Ideme na číslo 4. Štvorka je tu. Opäť takéto takáto hviezdičková krabička. Čo je toto? Toto vyzerá ako rúž. Áno, je to rúž. Takýto opäť neutrálny nude. Je to odtieň Adore. Aha, čiže je to v podstate ten istý odtieň, ako bol tento lesk. Čiže kľudne ich môžete použiť aj spolu. To mám veľmi rada v kalendáriku, to tak doladia pekne. Ideme na okienko číslo 5, ktoré je tu. Čiže opäť je to také ľahšie. Je to o dosť ľahšie, že to asi nebude rúž. Čo to je? Linka, ceruzka. Eyeliner. Je to eyeliner, čiže klasická čierna ceruzka na oramovanie očí. Okienko číslo 6. Toto je väčšie okienko. Je celkom ľahké. Nemám ani šajnu, čo tam môže byť. Scrunchy. Tieto scrunchies vôbec nemám. To je teraz taká mánia. Každý to má. A ja som ešte pozadu. Ja používam tie telefónne káble do vlasov. Takže konečne budem mať aj ja svoju scrunchy. Praktická vec tiež využije, myslím, že skoro každý, pokiaľ nemáte veľmi krátke vlasy. Okienko číslo 7.
Kde je? Tu hore. Opäť hviezdičková krabička menšia a toto vyzerá áno, na ďalší rúž. Opäť je to lipstick a v odtieni Cupid. Tiež takáto narúžovelá farbička, ale taká trošku usadlejšia, čiže tiež sa určite hodí každému. Opäť svoče budú na konci videa. Osmička. Je takéto väčšie, trošku ťažšie okienko. To vyzerá na nejakú paletku. Je to paletka? O, je taká mini paletka. 7 Pen Eyeshadow Palette. Wow, a páči sa mi, že ich prispôsobili tej tematike tohto adventného kalendárika, čiže sú takéto hviezdičky. A sú takéto pekné mauve farbičky. Kde sme skončili? Toto bola osmička, čiže ideme na číslo 9. Čiže takáto opäť trošku menšia hviezdičková krabička. Ľahká. Čo to bude? Blusher. Je táto taká trošku výraznejšia farbička. Neviem, či úplne vhodná pre každého. Ale je krásna. Krásna. Číslo 10. Tu hore. Je to dobré, že to robia takto z hora, aby potom sa nemuseli brať z dola, keby mi to tu padalo. Čiže desiatka, opäť vyzerá to na nejaký lesk na pery. Oh, takéto niečo som ešte nemal od Revolution, čo je to? Tiež lip gloss, ale v takejto tube. Toto je cute, toto je cute. A opäť jedenástka. Toto je dosť ľahké, čiže to asi nebude rúž. Čiže by opäť nejaká ceruzka. Máme tu opäť ceruzku a toto je brow pencil, čiže nie je to ceruzka na oči, ale na obočie. A je to odtieň. Nemá to odtieň. Takáto klasická hnedá, myslím si, že dosť neutrálna. Nie ani príliš tmavá, ani príliš svetlá, čiže taká, myslím, že do adventného kalendárika taká akurátna farba. Toto vyzerá na lesk alebo na rúž. Eye primer. Eye primer. Super. Číslo 13. Včera bol piatok 13. Čiže, 13. Čo tam je zaseknuté? Čo je toto? Brow crayon. Nejde mi to otvoriť. Čo je toto? Nemám šajnu. Je to biele a nie je to ako ceruzka, je také akoby voskové. Že by na zafixovanie obočia. A teraz máme číslo 14. Opäť takéto menšie kockaté okienko. Trošku ťažšie. Nemám šajnu, čo tam môže byť. Ale zatiaľ sa mi to celkom páči. Sú tu rôzne druhy produktov na kadečo. Obočie, oči, pery. A toto je čosi zač. Highlighter. Toto je highlighter. Je to v podobnej veľkosti ako bol ten blusher. 15. Opäť. Že by ďalší rúž. Stále myslím, že to je rúž a je to nakoniec potom niečo iné. Čiže som zvedala, čo to bude. Liquid eyeshadow, čiže ďalší liquid eyeshadow a opäť v takéto peknej metalickej farbe číslo 16. Tu už by naozaj mohol byť rúž, už by som sa mohla rastrafiť. A keď nie, neviem, čo to môže byť. Lip gloss. Dobre, nie je to rúž, ale je to lesk a je to odtieň Cupid, čiže je to podobný, no rovnaký odtieň ako ten druhý rúžik, ktorý bol. Čiže opäť máme doladené. Super.
No škoda, že ich nedávajú tak hneď, že deň po sebe, že jeden deň by bol rúž a druhý deň potom lesk, ale nevadí. Číslo 18. Opäť rúž. Všetko je rúž pre mňa. Nie. Čo je to? Je taký asi topper, lip gloss. Uh-huh. Čiže lip gloss, takýto priehľadný, čiže skvelý na nejaký napríklad matný, tekutý rúž, ktorý chcete, aby nebol matný, ale lesklý, tak dáte takýto topper a dodá tomu opäť iný rozmer tomu rúžu. Čiže super. A ideme na okienko číslo 19. Takéto opäť menšie. Nemám šajnú, čo tam môže byť. Sa snažím uhádnuť, tak aspoň. Opäť je to tá, taký, a toto je čo? Baking powder, púder, čiže opäť to takého, v takej veľkosti ako ten blusher a tá licenka, ale škoda, že tu nie je bronzer, pretože bola tam licenka, bol tam highlighter a namiesto vlastne pudru by som tu aspoň ja chcela mať bronzer. Uvidíme, možno tam ešte bude nejaký bronzer, ale toto je púder. A teraz máme čo? 20-ku? 20-ka je tu, čiže musíme toto spustiť dole. Čo tam bude? Jej, to je takéto mini štetec, cestovné balenie, cute, syntetické štetiny, ale toto je naozaj cute na cesty, napríklad stačí, naozaj. 21-tka. Že by ďalší štetec tiež tak hrká. To by nebolo od veci. Ale nie, je to nejaká ceruzka. Lip liner a odtieň. Kde sú ti odtieň napísané? Nevidím ich tu nikde. Alebo som iba slepá. A opäť je to taká neutrálna, asi sa hodiaca k jednému z týchto rúžov, ktoré sme tu mali, len škoda, že tu nevidím odtieň, ja som asi slepá, ale určite tam niekde bude ten odtieň napísaný, len ja som slepá. 20. Ježiš, ja som preskočila 17-ku. To som ja ťava. Dobre, takže poďme na 17-ku. Teraz pozerám, že... No, počítať som sa mala naučiť prvé triedy, ja viem. Jej, máme tu ďalší štetec, takýto cute, skosený, na obočie, tiež pokiaľ niekde cestujete a stačí vám takéto mini štetce so sebou. Tiež cute, čiže, dobre, moja chyba, pardon. A ideme, dobre, teraz bola 21, čiže za ňou ide 22. 22. Hej, ups, skoro som to roztrhla. Jej, vidím to. Štetec. A tento vyzerá... A čo by som hovala? Na licenku? Na licenku to môže byť tu takto. To je zlatúčke. Tiež také mini cestovné balenie. Mám rada takéto malé rozkošné veci. Ja som akože hrozne uchylná na takéto infantilné veci. Ako... No. OK, 23. A toto musíme posunúť. Je to väčšie okienko. Niečo maličké tam je. O, a toto je zrkadielko. Zrkadielko, vidíte sa? No, vidíte ma. A opäť s takouto vianočnou tematikou. Ja sa priznám, že takéto zrkadielka nepoužívam. Mám rada, keď sú zrkadielka v paletkách, čiže toto potom asi niekomu posuniem, lebo mám takéto zrkadielok strašne veľa, aj mi tam stoja, sušia sa. 24. Čiže predposledná... Nie. Áno, predposledné okienko. A ďalší štetec. Tento má takéto dlhšie syntetické štetiny. Tento si viem predstaviť na nanesenie korektoru. Ale potom, iba keď chcete potom zapracovať s prstom, dá sa celkom cute. Na toto tu vidím. A môžeme ísť na posledné okienko. A podľa veľkosti to bude paletka určite. Čiže 25.
Presne veľkosť paletiek, aké majú Revolution a čo by to bol adventný kalendrík bez paletky, ako... Pretože Makeup Revolution majú najlepšie paletky a je to Reloaded paletka a je to verzia Midnight. Krásna, opäť sa mi páči, že je to paletka, ktorá má tú vianočnú potlač, čiže bola vlastne akoby prispôsobená k tomuto adventnému kalendáriku a krásne takéto... Na tejto strane sú takéto akoby fialovo-modré a potom v tejto oblasti máte takéto nude, čiže viete si sa s tým naličiť aj jemne a zároveň aj extravagantne. Takže adventný kalendárik máme prázdny, všetky 25 okienok potváraných a v kalendáriku sa nachádzalo 7 produktov na pery a z toho 2 rúže klasické, potom 2 lesky na pery, ktoré sú v rovnakých odtieňoch ako tie rúže a ešte aj jedna kontúrka, ktorá je, myslím si, že v odtieni Adore. A trošku ma potom mrzí, že nie je tu ešte druhá kontúrka ku odtieniku Cupid. Ale vyzerajú nádherne, páči sa mi, že sú takéto neutrálnejšie, čiže sa hodia naozaj každému. A ďalšie produktíky sú takéto lesky na pery, jeden takýto rúžový a druhý iba čistý, priehľadný. Takže tieto veci sa hodia podľa mňa super do školy, pokiaľ sa ti iba tak jemne, alebo tento, keď sa ti iba na rúž. Čiže super, produkt na pery nikdy nie je dosť. Potom tu boli 3 produkty na tvár a je to púder, lícenka a rozjasňovač a je mi trošku ľúto, že k tomuto nedali ešte aj bronzer, bolo by to potom super a dokonalé, ale nevadí, aj takto je to super, pekné farbičky, aj keď tento blush príde trošičku výrazný a aj táto lícenka sa nemusí úplne hodiť každému, ale ako vyzerajú cool. V kalendáriku boli aj 3 produkty na obočie, a to klasická ceruzka na obočie, potom takáto priehľadná pomáda a asi toto je vosk. Vosk na obočie, keď chcete zafixovať obočie. Takže všetko praktické veci, napríklad ten vosk vôbec nepoužívam, ale ceruzku na vykreslenie toto je must have a taktiež na zafixovanie to je tiež must have, čiže perfektné zloženie, super, že tam je niečo aj na obočie. A aj tá farebná skladba tých vecí je cool. Potom tu boli 4 štiece, takéto mini, rozkošné. Myslím si, že skôr vhodné na cestovné balenie, v bežnom živote asi človek nebude používať, ale na cesty super. Potom tu boli takéto nekozmetické veci, čiže zrkadielko na cesty tiež vhodné a takáto scrunchie, ale zase tiež veci, ktoré človek používa, keď sa líči, pretože ja neznášam, keď mi vlasy lietajú hore dole, či dávam si väčšinu do gumičky. A zrkadielko je tiež potrebné, pokiaľ takéto mini používať tiež na cesty. A zvyšné produkty sú na oči. Bola to podkladová báza pod oči, čo je super. Od Revolution, neviem, či mám nejakú vyskúšanú, myslím si, že od... iných tých poznačík, ale od Revolution konkrétne nie, čiže sa teším. Čo ma naozaj dostalo a na to sa hrozne teším, že to otestujem, sú tekuté očné tiene v nádherných metalických farbách. Toto, keď si dáte napríklad na Silvestra, budete žiariť, si myslím, ako nádherné farby a len dúfam, že budú dlhotrvácne a ak áno, tak je to dokonalosť. Taktiež takáto akoby bronzová farba a potom takáto metalická rúžovo-fialová. Ono to tak na kamere nevidno ako v skutočnosti, ale sú ináč nádherné. Ďalej to potom klasická čierna ceruzka na oči. A potom tu boli 2 paletky. Jedna takáto mini 7 Pen Shadow Palette s takýmito mauve farbičkami, taktiež veľmi pekné teraz na zimu. A druhá paletka, to bolo to posledné okienko 25. Reloaded Midnight, nádherná, nádherná paletka. Tam ukážem swatch všetkých tieníkov, aby ste vedeli a videli, že je krásna. Makeup Revolution majú perfektné paletky, to už všetci určite viete, perfektne pigmentované. A ako za tú cenu, ako je to mega z drogerie, čiže super, máte tú paletku, ktorá stojí... Koľko stojí tie Reloaded, okolo 10 eur, čiže ako pecka. A pokiaľ ešte váhate, tak určite odporúčam, pokiaľ ste našli produkty a viete, že využijete väčšinu z nich, tak sa tento kalendár potom oplatí. A vlastne si kúpite všetko pomaly na full face makeup.
Takže takto za mňa. Dajte mi vedieť dole do komentárov, aký adventný kalendárik ste si zaobstarali vy a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!